padlo úvodné buly derby zápasu medzi Slovenskom a Poľskom, ktorý sa v minulosti častejšie a viac hrával v ostatných športoch. Pripravený opäť usadiť naše mužstvo v útočnom pásme. Dostal puk na svoju stranu. Na opačnej strane sa skláňal Kristian Žubinský a veľká príležitosť, ktorú mal Cehlárik. A Tomáš Tatár následne robí Poliakom starosti. Dobre sa k nemu pridal aj Cingel. Skokovo zakončenie! Tatár pred prázdnou bránkou a Cingel dáva gól! Otvárame skóre po dvoch odohraných minútach. Dokázali sme ten veľký tlak na poľskú bránku premeniť na otvárací gól. Presne takýto štart sme si prijali a želali. Mali sme tam aj predtým veľké príležitosti na skorovanie, najmä tá Petra Cehlárika, ale napokon Lukáš Cingel. O tom, čo sme dokázali ten puk zastaviť na modrej čiare. Poliakom sa ho nepodarilo vyhodiť, Libor Hudaček vyhral súboj od Patrika Kocha, nahodenie na bránku a ešte aj s prispením Tomáša Tatara. Lukáš Cingel už nemal problém ten puk upratať. Lukáš Cingel nie je úplne z hráčov, ktorí sa ešte na šampionáte nepresadili. Toto už je jeho druhý. Hudaček nenašiel týmto sklepnutím spoluhráča. Napriek tomu sme puk získali a Tomáš Tatar ide do príležitosti. Tatarová šanca na dvakrát, nedokázal prekonať brankára Fučíka. Koná sa s ním stihla stiahnuť. Kudrna. Koch. Otvorí z pozície obrancu. Náš útočný postup. Kochová prihrávka pred bránku. Hudaček. Tatar si pýtal prihrávku na modrú čiaru. Nedostali ju. Skoro Hudaček vyváža z krídla. Prenechal Nemcovi. Nemcová prihrávka. 2-0 pre slovenský tým. Tomáš Tatar si nakorčuľoval na tento milimetrový pas. Ako ho teraz vidíme, ktorý to potom pranechal opäť Šimonovi Nemcovi a tento krásne načasoval pre Tomáša Tatara. Veľmi pekný hokejový moment. To sa azda nedalo zahrať lepšie. Teraz to už máme rozostavené v útočnom pásme. Igor Hudáček nespracoval a následne si musel dať pozor na Dominika Paša. Nemec pridáva Slavkovskému, ktorý našiel pred brankou nakorčilovaného Pospíšila. Ale do veľkej miery môže panovať spokojnosť. Vyslali sme 16 striel na bránku súpera. Z toho dve priniesli presný zásah a vyhrávame teda nad Poľskom po 20 minútach hry 2-0. A slovo si teraz preberie štúdio so Slavom Jurkom. To sa samozrejme od tohto duelu očakávalo, ale pred duelom sa možno nepatrí to hovoriť až tak nahlas. Zaznelo či už z úst Tomáša Tatara, alebo aj od chalanov v štúdiu, zjednodušiť tú hru, prísť k tretiemu gólu a bezpečne doviesť tento zápas do úspešného konca. Slavkovského strela za blotnému vypadla a následne tam mohol dorážať Cehlárik, ktorý už ale bol za brankou. Ešte Juraj Slavkovský krásne sa uvoľnil. Možno za vyhrávame 3-0, 2,5 minúty pred koncom. Tak sa nám to tam podarilo pretlačiť. Veľmi v pohode, aby išli psychicky hore. Viackrát to tam visel na vlásku, tento súboj, kedy si to Juraj Slavkovský stiahol na kruhu, poskakovalo to tam a napokon Peter Cehlárik, hráč, od ktorého potrebujeme góly, potrebujeme, aby v tých ďalších zápasoch nás potiahol, tak sa nakoniec presadil. Keď sa hovorí o takom... To bolo gesto, ktoré hovorí za všetko. Ďalší získaný puk v útočnom pásme a ďalšia príležitosť pre Lukáša Cingela. A ten zblízka prekonáva za Bolotného. 4-0 a už to vyzerá byť vyriešené. No sme si to šetrili na úplný záver toho zápasu. My sme si ukradli záver tohto zápasu. Zlepený gól a 4-0 a už to vyzerá lepšie aj na tej tabuli alebo na kocke, ktorá je nad ľadom. V prvom prípade Zabolotný dokázal na ten puk zareagovať od modrej čiary, ale nik z poľských hráčov mu pred bránkou príliš nepomohol. No, chcel by som pochváliť Patrika Kocha, ktorý videl. Sa ešte vydáva za Kamilom Gorným. Single postrážil červenú čiaru a je dobojované. Slovenský tím si pripisuje plný bodový zisk. Poráža Poľsko 4-0. Čisté konto brankára.